Priestranný oplotený areál okolo domu, kde sa môžu vaše deti hrať samé. Bezproblémové parkovanie, cyklistický chodník, ktorým sa dostanete pod prístavný most priamo k Dunaju. Blízkosť Devinskej Kobyly a Železnej studničky. Rýchle napojenie na obchvat a dostupnosť do centra Bratislavy. Zimný štadión, kúpalisko, nákupné centra, školy, škôlky. To všetko tu nájdete. Volám sa Jana Vykrutová, som realitná maklérka a toto je trojizbový byt v bratislavskej Dúbravke na Lipského ulici. Nech sa páči, poďte sa pozrieť. Kompletne zrekonštruovaný byt s úžitkovou plochou 62 m². 3 izby plus kuchyňa, komora, kúpeľňa, samostatná toaleta, 2 balkóny a pivnica 8 m². Viac informácií nájdete na www.janavykrutová.sk/Lipského. Zavolajte alebo napíšte, ale hlavne sa príďte pozrieť. A ďakujem za vašu pozornosť.